Veľká vďaka, otec biskup, za to, že ste si našli čas a že sa môžeme takto stretnúť a že sa môžeme rozprávať. A ja by som možno začal ten náš rozhovor úplne takým, a tak neštandardne, s takým jednou hláškou alebo názorom, s ktorým som sa stretol, že vlastne byť katolíkom, že to je najlepšie náboženstvo na svete, lebo tam môžete hrešiť koľko chcete, potom sa môžete vyspovedať a je to v suchu. Čo by ste povedali takému človekovi na takýto názor? No, že prvá časť jeho názoru je, viem ju odobriť, viem s ňou súhlasiť, ale to zdôvodnenie je nepravdivé a vychádza z nevedomostí, pretože Svätá spoveď je geniálny inštitút naozaj na ten duchovný reštart, aj morálny reštart, ale má jednu veľmi dôležitú podmienku, na ktorú tí, ktorí takéto niečo tvrdia, zabúdajú. A síce, že úprimná lútosť spočíva v úprimnom rozhodnutí to, čo vyznávam ako hriech, viac nekonať. To znamená, to nie je taký mlynček, že vyspovedám sa, zhreším, ako keby nejaký taký psychologický kolotoč, ale účinnosť toho rozhrešenia veľmi dôležitým spôsobom závisí od hĺbky lútosti, ktorú človek má nad tým, čo urobil. Nehovoriac o tom, že každé rozhrešenie, okrem toho, že odstriháva tú minulosť, ten hriech uľutovaný, do budúcnosti práve cez túto lútosť a toto predsazateľ človek dostáva špeciálny balíček milostí na zápas s pokušeniami, ktoré sa týkajú hriechov, ktoré boli vyznané. To je zaujímavé, lebo vlastne aj to, čo hovoríte, ukazuje na to o tom, že áno, my môžeme mať takú naklonosť pozerať sa aj na vieru alebo na veriaceho človeka cez také len vonkajšie veci, hej, ale vlastne vždycky je rozhodujúce to vnútro, nie? A že keby sme tak chceli pomenovať, že čo je to vnútro, alebo ako by malo vyzerať také vnútro, alebo taký ten postoj takého katolíka, ktorý to berie naozaj na 100%, že nechce byť naozaj len taký, že povrchný, ale chce byť taký na 100%. Ako to vy vidíte? No, úplným, neodmysliteľným a bezpodmienečným základom je osobný vzťah k živému a zmrtvých stálému Kristovi. Úplne najzákladnejšie východisko je toto. To znamená vnútro, moje srdce a jadro v živom dotyku so zmrtvých stálým Kristom. To je úplný základ všetkého. A všetko naše snaženie diakonov, kňazov, biskupov, pápeža, celej cirkvi, celej katechézy principiálne spočíva v tom, aby sme ľuďom pomohli prijať Pána Ježiša ako svojho osobného záchrancu. Teda ten osobný rozmer, ja a Ježiš, ja a dobrý pastier, ja a môj záchranca, vykupiteľ a spasiteľ je základným kritériom všetkej našej aktivity. Ak nesmeruje k tomu, tak niečo tomu veľmi. Ale toto máme predsa spoločné s všetkými kresťanmi, nie? Na svete. Prečo potom vlastne jednak nechcem len tak, že prečo je toľko rozdelenie, lebo to vždycky rozdelenie je to veľmi jasná odpoveď, hej, že to je od zlého. Ale že prečo to je potom také komplikované v cirkvi, alebo možno, že aj s inými kresťanmi, keď sa vieme stretnúť na tom, že to najdôležitejšie je veriť v Ježiša Krista. A to dokonca aj vlastne k cirkvami, ktoré sú ešte veľa ďalej aj od kresťanstva, ako napríklad jehovisti, hej, alebo mormóni, alebo takéto cirkvi. No, prvý krok je uznať, že Ježiš Kristus je ten, ktorý vstal z mŕtvych. A ten rozdiel je v tom, že ja síce môžem mať vzťah aj s nejakou historickou postavou. To znamená, ja si môžem prečítať nejaký životopis nejakej veľkej, dôležitej, skvelej, intelektuálne vynikajúcej osobnosti, ale je to stále len spomienka, je to stále len úcta a vzťah k nejakému minulému obrazu. Ak Ježiš stál z mŕtvych, tak on stál z mŕtvych pre naše tu a teraz. A v tom je ten rozdiel, že tí, ktorí uznávajú Krista ako geniálneho učiteľa,
nemajú s ním taký vzťah ako tí, ktorí ho uznávajú ako účinne prítomného, z mŕtvych stalého Božieho syna. Ten vzťah je jednoducho iný. Samozrejme, všetko to, čo hovorím s veľkým rešpektom voči všetkým ľuďom, ktorí majú k Ježišovi akýkoľvek vzťah. Ten Pán Boh vidí, aké majú východiska, akú majú výchovu, akú majú skúsenosť a tak ďalej. Ja len za seba, ako svoje svedectvo, môžem povedať, že pokladám za obrovský dar katolíckej cirkvi, že môžem Ježiša stretnúť vo sviatostiach. To znamená, môžem veriť, že cez môj krst, keď som bol pokrstený, tak som sa dostal online s Božím srdcom, že došlo k založeniu nespochybniteľného a neprerušiteľného signálu medzi mnou a Bohom. A potom sa to upgradeovalo cez prvé sväté príjmanie, cez prvú svätú spoveď, cez birmovku, keď sa ten signál priamo úmerne ľudskému vyzrievaniu neustále zosilňoval, skvalitňoval, zintenzívňoval. A môžem povedať, že aj tu a teraz a dnes a vo vás aj vo mne, lebo sme obidvaja katolíci, pôsobí Svätý Duch. A v Duchu Svetom, alebo cez Ducha Svätého pôsobí v nás Ježiš Kristus, ktorý hovorí: zošlem vám Ducha, ktorý vás vyučí všetkej pravde. A to je veľmi dôležitá veta, pretože tou plnosťou pravdy je prítomná chvíľa, lebo tá vzniká, tu dotvárame, tu sa stretá pôsobenie Ducha, tu sa stretá naša kreativita, naša komunikácia, to, čo práve vložíme do tejto situácie. A veríme, že aj teraz Ježiš, víťazný, ktorý všetko udržuje v existencii, aj nás udržuje v existencii dynamickým spôsobom. To znamená, pôsobí v nás a dáva nám hovoriť a vyžarovať maximálnu mieru lásky, akú len. Mne sa páči vlastne na vás, že aj vy vnímate, prežívate aj katolícku vieru z také veľkej šírky v tom, že vlastne sám pochádzate z východného obradu a slúžite ako biskup teda v západnom obrade, že vlastne nie je pre vás ako kebyže cudzia ani jeden pohľad a vlastne je to také, že tým pádom môžete mať oveľa taký väčší obraz toho, že čo to vlastne katolícka cirkev je. A keď tak sa pozriete vlastne na túto katolícku cirkev aj tu na Slovensku, že čo si tak možno že uvedomujete ako také možno že najväčšie výzvy, ktorým čelíme ako katolíci v tomto? Ešte nadviažem na to, čo ste hovorili, že pochádzam z takých ekumenických pomerov, by sme mohli povedať, pretože otec mojej mamy mal nemecký pôvod a bol evanjelík. Dokonca istý čas bol aj laickým členom presbyterskej rady evanjelickej cirkvi, ale absolútne nikdy nejakým spôsobom u nás neboli spory o náboženstvo. On veľmi rešpektoval katolícku vieru svojej manželky, teda mojej starej mamy, a aj s ňou chodieval do kostola a dokonca v piatok tiež nedával mäso, teda prevzal niektoré tie veci. A potom mal doma taký obraz, keďže evanjelici nemajú pravidelnú povinnosť chodiť do kostola, ale mal doma taký obraz Ježiša, ako požehnáva deti, a on ako lekár sa modlil pred obrazom Pána Ježiša za to, aby mohol byť aj dobrý lekár, aj dobrý kresťan. Bol to skvelý človek. Druhý starý otec, ako aj vy viete, bol grécko-katolícky kňaz. Aj jeho otec bol grécko-katolícky kňaz a zakladal teda v tom 1935 roku grécko-katolícku farnosť v Bratislave. Sväté omše boli u Alžbetínok, potom v Mikuláskom kostole, potom v 68 roku prvýkrát tu svätého Ladislava, sedím na niekoľko metrov od kostola svätého Ladislava. Čiže nikdy u nás doma, pokiaľ ide o konfesionálne alebo národné otázky, nevznikali žiadne napätia. Jednoducho bol tu rešpekt a my z týchto pomerov aj s mojou sestrou pochádzame a myslím si, že máme taký dobrý vzťah jednoducho ku každému, kto je nositeľom nejakého náboženstva, lebo je to vec jeho slobodnej voľby a najmä aj vec jeho výchovy a prostredia, z ktorého pochádza. Pokiaľ ide o Slovensko samotné, ono je vždy trošku problém robiť nejaké celoplošné hodnotenia, pretože tá realita je veľmi zložitá. Ja by som z toho vybral jeden taký pozitívny segment, by som povedal, že myslím si, že v
v našej mládeži na Slovensku je túžba po hľadaní zmyslu vlastného života. Najrôznejším spôsobom, najrôznejšími cestami, ale myslím si, že na rozdiel od atmosféry medzi mládežou v iných krajinách, alebo veľkej časti mládeže, nechcem nič paušalizovať ani zovšeobecňovať, kde z najrôznejších dôvodov je istá taká ľahostajnosť voči týmto existenciálnym veciam. To môže spôsobiť predčasná sexualita, to môžu spôsobiť drogy, to môže spôsobiť zviazanosť s médiami a sociálnymi sieťami, to môže mať najrôznejšie dôvody. Ale na Slovensku to vnímam tak, že mládež prahne po zmysle svojho života a je v nej obrovský duchovný potenciál. Myslím si, že je. Lebo najhoršia situácia nie je to, keď mi v meste vynadá tínedžer za to, že vidí kňazskú košelu. On vtedy nejakým spôsobom reaguje a ani si neuvedomuje, že otvára komunikáciu. Len je dôležité ustať tie prvé chvíle a potom z toho môže vzniknúť aj veľmi zmysluplný rozhovor, aj človek môže zasiať nejaké to semienko tej Božej pravdy. Najhoršia je ľahostajnosť. Najhoršie nie je odpor, najhoršia je ľahostajnosť. Lebo odpor vytvára komunikáciu aj reakciu. Čiže kto oponuje, neuvedomuje si, že sa neustále tou našou vecou zaoberá. Jeden kňaz ešte za komunizmu povedal, ak Boh neexistuje, prečo tak intenzívne voči nemu bojujete? No, čiže áno, tí, ktorí nám oponujú a nás kritizujú a nás hejtujú, tak neustále s nami ale aj udržujú nejakú formu kontaktu. Najhoršie je, keď niekto povie, ty máš svoju pravdu, ja mám svoju pravdu a je mi úplne jedno, čo si myslíš a ideme ďalej. Toto je asi najťažšia situácia. Ale vrátim sa k tej pôvodnej myšlienke. Javí sa mi to tak, že na Slovensku mládež má taký drive po pravde. Jednoducho, prečo žijeme, aký to má zmysel, čo môžeme robiť, čo môžeme spolu podnikať. Že vlastne vidíte tú výzvu práve v tom, ako komunikovať tú našu vieru v tej mladej generácii, je tak? Jednoznačne. A vlastne aj tá odpoveď cez ten hlad. Ale a na druhej strane vlastne by mohla byť aj tá otázka, že čo nám možno, že tak najviac nejde na Slovensku, hej, že ako katolíkom, alebo v čom by sme potrebovali možno, že zabrať, alebo nájsť tu možno, že to, ako to robiť, možno, že v tomto dnešnom storočí, hej, že ako byť takými autentickými, alebo naozaj katolíkmi, hej, že aby sme mali túto chuť takej autentickosti pre dnešnú dobu. Čo to je? No, myslím, že to, čo všeobecne platí aj pre Slovensko, že najväčším pohoršením je, keď vyznanie úst nekorešponduje s konaním rúk. Znamená, my niečo vyznávame, my máme za sebou nejaké učenie živého Krista. A to je ako ten svätý František, keď posielal svojich bratov kázať, tak povedal, posielam vás kázať, ak to bude potrebné, tak môžete aj slovne. To znamená, že kázanie nie je o verbálnom ohlasovaní, hoci viera je z ohlasovania, viera je z počutia, to áno, ale podpisom slov sú skutky. To znamená, ja môžem najkrajší text napísať, najkrajšiu reč povedať a najkrajšie svedectvo vyjadriť, ale ak to nepodpíšem svojimi skutkami, to znamená mojim konaním, mojim prístupom, mojimi reakciami, to nemusí byť len založenie charitatívnej organizácie. To je jednoducho o tom, že ako reaguješ v krízovej situácii. To je o tom, ako reaguješ, keď ťa niekto urazí. To je o tom, ako reaguješ, keď sa dozvieš, že ťa niekto zradil, osočil a tak ďalej. To sú všetko tie chvíle, keď sa tie usadeniny duše začnú znovu víriť. To je ako pohár, ktorý vyzerá byť čistý. Trošku ním zatrasiete, tak zrazu sa ukáže, že na spodku to nie je čisté. Čiže konfrontácia s realitou aj v tej jednoduchej každodennej komunikácii je podpisom, teda spôsob, akým to spracovávam, podpisujem všetko to, čo hlásam. A v tomto to je zrazu také aj, akože nie až také jednoduché, nie? Lebo vlastne keď sa napojím na tú myšlienku, s ktorou sme začínali aj náš rozhovor, že vlastne by mi stačilo, že by som bol len taký, ako keby, že držal si také pozlátko alebo len takú masku toho, že aký som dobrý kresťan, katolík, tak zrazu na tých skutkoch sa to hneď ukáže.
Nie, že ako to je v mojom vnútri. Vlastne tá šírka vášho pohľadu, že nie je len cez tú šírku aj takého dokonca že ekumenizmu, ktorú ste zažívali v rodine, ale dokonca aj tým, že ako človek, aj také vlastne tá vaša špiritualita, že nemáte problém komunikovať jednak v charizmatickom prostredí v rámci katolíckej cirkvi a zároveň je vám veľmi blízka liturgia, hej, alebo tradícia cirkvi, hej, a tradičné také vyjadrenie svojej viery. Hej, vy ste vlastne teraz aj napísali knihu ohľadom prežívania liturgie alebo svätej omše a tak rozmýšľam, že či vlastne aj, lebo vlastne presne aj tá liturgia je vždy takým vonkajším vyjadrením toho, čo prežívam vo vnútri, hej, a ktoré je ako keby že dotiahnuté do takej perfektnosti, hej, do takej 100%, hej, že ako keby že v nej nie je nič navyše, hej, aby tam bol presne tento súlad, hej, že medzi tým, čo prežívam vo vnútri, aby som to vedel čím lepšie vyjadriť na vonok, hej, a tým, aby sme sa vedeli v tom zjednotiť. Tak som chcel vlastne k tomu tak posunúť, že ako, či to dobre chápem, a po prípade aj, že čo aj vás viedlo k tomu, aby ste sa tak viac zamerali na liturgiku a čo možno, že nejaké také veci, ktoré ste pri tom sám objavili, alebo boli pre vás podnetné a možno, že aj v rámci toho, že ako, čo môžu pomôcť aj nám, kresťanom, k tomu, aby sme naozaj boli takými autentickými a takými zladenými spoločne. Tak v určitom momente som započul hlasy o spochybňovaní alebo hlasy spochybňujúce koncilovú liturgiu. Mm-hmm. Ale viac ako ísť do nejakého zápasu argumentačného, som pokladal za dôležité aj sám pre seba, aj pre druhých objaviť krásu tej liturgie, tej svätej omše, ktorú slávime. Nemusíme unikať do histórie, môžeme, ale nemusíme unikať do histórie. Objavme, že to, čo práve robíme, je krásne. Tu jediný problém je, že nerozumieme, čo robíme. Keď tomu porozumieme, tak sme tým fascinovaní. To znamená, že svätá omša je úžasná v tom, že je to bohoslužba slova, ktorá je aperitívom bohoslužby Eucharistie, že slovo Ježiša Krista nás pripravuje na to, že on sám potom príde. To je ako aj v tých veľkých predstaveniach, že sa o niekom hovorí a potom sa zrazu povie, že on prichádza. Čiže že Ježiš nakoniec prichádza cez kňaza, cez slová premenenia na oltári a potom vstupuje do nášho vnútra. To ešte aj ľudia, ktorí nie sú povedzme priamo veriaci, ale zaoberajú sa fungovaním vnútornej psychológie človeka, hovoria, že tá sústava symbolov, všetko to, čo sa na tej svätej omši odohráva, síti tie najhlbšie potreby ľudskej duše, že je tam symbol, je tam komunikácia, je tam slovo, je tam ticho, je tam dar, je tam odpoveď, ale my vieme, že ešte nad to všetko a pred tým všetkým je to živý zásah ducha, ktorý tak ako spôsobil pri zvestovaní, že Panna Mária sa stala mamičkou Ježiša Krista, tak na každej svätej omši ten istý Duch Svätý, tá istá sila toho istého Svätého Ducha spôsobuje, že ja môžem formou chleba, pod spôsobom chleba prijať Ježiša, ktorý je dobrý ako chlieb, ako eucharistický chlieb. S tým, že tá štafeta sa potom dovzdáva ďalej, pretože liturgia nie je nejakým izolovaným, zapuzdreným konaním, ktoré nemá nič spoločné s profánnym životom. Profánny život je teda ten tzv. Mimochrámový a predchrámový. Fánum je chrám, profánny je predchrámový, sakrálny je v chráme. Ako máme v priestore čističky vody zo zákona, musíme mať, ktoré prečistujú vodu, ktorú pijeme, tak každý kostol, a kostol je najplnšie sám sebou, keď sa v ňom uskutočňuje bohoslužba, svätá omša, je čističkou prostredia, pretože je nesporné, že ľudia, ktorí naozaj žijú svoju vieru dôsledne, vychádzajú z toho kostola vždy o kulinček lepší, posvetenejší, prehlbenejší, pokorenejší, ale v tom najlepšom zmysle slova, ako do toho kostola vošli.
No, tu je také vlastne tá vec, ktorá sa tak aj dosť rozporuje v tom, že vlastne tá zmena, ktorá prišla vlastne druhým vatikánskym koncilom a v tomto v liturgike v západnom obrade je dosť ako keby že taká veľká. Hej, a tí tradicionalisti tak oponujú s tým, že Ježiš neprišiel zákon rušiť, ale naplniť. Hej, a že či to nie je ako, že naozaj táto liturgia nie je skôr nejakou len revolúciou, že je naozaj evolúciou, že naozaj tak akoby, že dotvára tú starobelú, tú tridentskú svätú omšu alebo akým spôsobom vlastne tak sa na to tak pozerať, hej, že no čo by si vlastne na to povedali, že no je táto nová svätá omša revolúcia alebo evolúcia? No, v každom prípade zásadne odmietam myšlienku, že by druhý vatikánsky koncil sa snažil cez zmenu liturgie nejakým spôsobom deštruovať cirkev. Naopak, musím povedať, že ja som sa účasťou na svätej omši obrátil. Na svätej omši som zažil dotyk Krista. Na svätej omši ma oslovilo slovo, na tej pokoncilovej svätej omši. Ak by to nebolo z ducha, tak takéto niečo by sa nemohlo diať. Čiže je to evolúcia, pretože tá tridentská liturgia nielenže nie je zakázaná, ale je umožnená, čiže za splnenie určitých podmienok je možné ju sláviť, len je pomýlené ju dávať do kontrastu s liturgiou, ktorá je pokoncilová. To je ten omyl, ktorý sa odohráva. My nemôžeme postaviť tú predchádzajúcu liturgiu v protikladu, do kontrastu s tou liturgiou, ktorú slávime teraz. A čo vidíte možno, že také najplnšie veci, ktoré rozvíja, alebo čím bola odpoveďou vlastne táto nová novú ordo na tie potreby cirkvi, na ktoré reaguje alebo reagovala v tom období, že cirkev prišla k tomuto kroku, že ju posunúť ako keby niekde ďalej alebo vytvoriť tento nový je tak menej známou skutočnosťou, že biskupy po zavedení novej liturgie robili aj pre Rím veľký výskum reagencie veriacich na tú novú liturgiu. A myslím, že môžem povedať, že ten výsledok bolo nadšenie, že počúvajú svätú omšu vo vlastnom jazyku. Isté, že existujú argumenty pre dôležitosť latinčiny, ale určite existujú aj argumenty pre dôležitosť a náležitosť národného jazyka. Že počúvam, veď konec koncov Cyril a Metod v tomto smere predbehli v istom zmysle slova svoju dobu, že počúvam Božie slovo a počúvam aj modlitby vo svojom materinskom jazyku, čo znamená, že je mi to aj nejakým spôsobom bližšie. Čiže tento prielom k národnému jazyku je veľmi dôležitý a veľmi, veľmi zásadný. No a potom aj zmena proporcií v liturgickom priestore, to, že kňaz stojí pred ľuďmi a slúžia ako keby svätú omšu, ktorá pripomína ten stôl poslednej večere, kde Ježiš stoluje so svojimi apoštolmi, je tiež veľmi dôležitý, pretože vníma sa tamto spoločenstvo. Čím nerozporujem absolútne, lebo to nie je v protiklade so slúžením svätej omše vonkoncom chrbtom k ľudu, ale tvárou na východ, tvárou k oltáru. Aj to má svoj význam. To je pastier, ktorý ide pred svojimi veriacimi a kňaz, ktorý slúži svätú omšu pri menze, pri oltári, tvárou k ním, zase je tam zdôraznená tá komunitárna dimenzia. To vôbec nie je o tom, že či je oltár tak alebo tak postavený, ale ide o to, či kňaz je protagonistom, že sa prezentuje, alebo chce byť oknom, ktoré prepúšťa Ježišovo svetlo. Všetko je o tomto, že či kňaz túži ľuďom sprostredkovať Krista. A jedna sústredenie a pokojne slúžená svätá omša,
ktorá ani v náznaku nevyvoláva nejaký časový stres, že teraz sa niekam ponáhľame, lebo v istom zmysle slova na svätej omši sa čas zastavil, lebo sa dotýkame svätých a mystických úrovní nášho života, tak takto odslúžená svätá omša môže mať obrovský dosah na človeka. Zároveň je zaujímavé, že vlastne tým, aká je svätá omša takou centrálnou udalosťou v živote katolíka, že je zaujímavé, že Pán Ježiš vôbec ani slovkom sa nezmienil o tom, že ako presne by mala vyzerať, alebo čo presne by mala robiť, hej, že, alebo čo by tam presne malo byť. Hej. On len proste robí niečo, alebo rozpráva, alebo potom, keď vidíme ho, ako sa správa pri poslednej večeri, hej, ale to a povie, že toto robte na moju pamiatku, hej, ale nepovie to ani, že presne takto, alebo nejakú rubriku, aby nám k tomu nechal, hej, alebo niečo. Hej, že je v tom tiež taká zaujímavá taká výzva pre takú, no, tak neviem, či až to tak nazvať, že takú slobodu, alebo proste v tom, že ako keby, že tak vidíme v tom folklóre, nie? Že iné sú zvyky, napríklad, ja neviem, pri manželstve, hej, kde si u východniarov, hej, na Zemplíne, a iné sú niekde u západniarov, hej, že lebo to vychádza ako keby že takého vnútra tých ľudí, ktorí sa nejakým spôsobom prejavujú. Takisto vlastne aj v cirkvi, hej, takže vidíme to na tej obradovej také pestrosti, ktorú vidíme viac na východe, hej, a zároveň to, ako to máme na západe, tak to tak ako keby, že tak dotvára celú tú škálu toho ľudského, čo je v cirkvi. Nie, a že vlastne pre Krista toto ako keby že zjavne to nie je pre neho to, znova, hej, sme pri tej vonkajšej veci, hej, že tú vonkajšiu vec ako keby, že si nastavte, že ako to vám je blízko, hej, ale kvôli tomu, aby ste mohli čím viac vojsť do toho vnútra, do toho jadra, o čom je bohoslúžba, hej, aby ste sa mohli stretnúť tam so mnou a prežiť tam tú svoju moju lásku. Hej, že na to ako keby, že cirkev aj nielen ako keby, že týmto geografiou odpovedá, ale dokonca aj históriou, hej, že sa ako keby, že trošku mení ten človek, mení sa to jeho vnímanie, hej, a prežívanie viery, hej, tak to na to odpovedá. A ja takedy máš taký pocit, že vlastne, že či sme to už do toho dorástli vôbec, alebo tak pochopili, alebo hej, aj ten obrad, ktorý prežívame, hej, že do akej miery vlastne dokážeme z neho ťažiť, hej, mať z neho presne tento úžitok. Nie? No, keď Ježiš povedal, toto robte na moju pamiatku, tak mal na mysli niečo konkrétne. Čiže je tam nejaké jadro, ktoré sa má zachovať. A to jadro sú slova premenenia, prerozprávanie poslednej večere, ktoré sa vlastne odohráva na každej svätej omši. To je jedna vec. Druhá vec je tá vzájomná prepojenosť slova a skutku. To znamená slovo, ktoré pripravuje, a skutok, ktorý to podpisuje alebo ktorý svedčí. Liturgie máme naozaj rôzne, ale tieto dve významové jadrá tam máme. To znamená slovo a lámanie chleba. Už prví kresťania to volali lámanie chleba. A bolo to tak silné gesto, toto, robte na moju pamiatku, bolo to tak silné gesto, že emavskí učeníci spoznali Ježiša, keď mlčal, ale lámal chlieb. Vtedy ho spoznali, on im zmizol, chlieb tam zostal, tak si to vieme predstaviť. A tieto dve ťažiská zostávajú. Čiže to slovo, toto nie je celkom vágne. Tam Ježiš mal na mysli niečo konkrétne. Ale samozrejme, je tu potom to tzv. Povinné jadro. Je to trošku ako v škole, že je povinný predmet a potom sú voliteľné predmety. Čiže liturgia má aj určitú časť, ktorá reflektuje nejaké kultúrne kontexty, samozrejme nejaký jazyk, nejakú mentalitu. Poviem príklad, keď druhý Vatikánsky koncil a po ňom sa obnovovala liturgia a jednalo sa o znaku pokoja, že sa budú podávať ruky. Pavol VI by býval chcel, aby to tam bolo ako obligatórne. Ale potom mu vysvetlili misiológovia, že v určitých kultúrach podanie ruky ako znak pokoja jednoducho
by mohol spôsobiť veľké ťažkosti, pretože sú kultúry, kde ľudia na verejnosti jednoducho takýmto spôsobom si neprejavujú ako keby vzájomnú náklonnosť alebo blízkosť. Čiže nie je možné všade urobiť povinným to, aby si ľudia podali na znak pokoja ruky. To len ako taký príklad. Čiže toto sú veci, ktoré sú zonálne odlišné, ale to jadro tam zostáva. V každej kultúre je jasné, čo je to slovo, v každej kultúre je jasné, čo je to pokrm, v každej kultúre je jasné, ako slovo môže pripraviť na pokrm. A to viac vlastne, že keď to môžeme prežívať v katolíckej cirkvi, že už presne táto, ako keby, že táto historická spojitosť s všetkými našimi predkami, hej, že oni presne na týchto ako keby, že základoch, hej, stávali tiež svoju duchovnosť, hej, a takýmto spôsobom prežívali svoju vieru, že vlastne to má taká ešte taká väčšia také povzbudenie do takej integrity aj do takého prežívania, hlbokého prežívania kresťanskej viery. Hej, si uvedomiť presne tento fakt, hej, takej kontinuity alebo toho, že sme sa len zrazu si to nevytúzali len tak z prsta niekde, hej, ale vlastne nejakým spôsobom vychádzame, hej. A vlastne aj to novú Zordo, hej, že ono tiež vychádzalo z tejto prvotnej skúsenosti, hej, tej tridentskej svätej omše, hej, a ju nejakým spôsobom reflektuje s tým moderným, hej, alebo s tým novodobým. A v tomto vlastne trošku tak začali aj tú liturgiu aj tak, ale chcem sa to ešte vrátiť takému ešte osobnejšiemu v tom, že v tej našej histórii naozaj môžeme čerpať z týchto našich predkov a že koho možno, že kto je pre vás možno, že tak aj osobne takou osobnosťou alebo takou osobou, na ktorú keď si spomeniete alebo vám príde na tak by ste povedal, že toto bol taký katolík par excellence, že takýmto človekom by som chcel byť. Že kto je pre vás takým vzorom v prežívaní viery? Tak ja mám aj v duchovnom rodokmeni, aj v rodinnom rodokmeni viacero osôb, ktoré ma oslovujú tým, že sme vlastne pokrvní príbuzní, pretože z rodostromu by vyplývalo, že môj starý otec Jozef Halko, ktorý zakladal farnosť, bol vlastne bratrancom pána biskupa Gojdiča. To znamená, že máme spoločné korene aj s mužom, ktorý je povýšený na oltár, je vyhlásený za svätého a to je veľmi záväzné. To je naozaj veľmi záväzné. Potom brat mojej starej mamy bol jezuita, ktorý sa volal Jozef Jurek a je autorom piesne Lásky svätej ohnisko a keď bol v Trnave, tak Mikuláš Naďaj Trnavský zhudobnil túto pieseň. Tiež je to pokrvný príbuzný, lebo je to brat starej mamy. Sestra starej mamy, tej istej starej mamy a sestra tohto jezuitu zase bola reholná sestra Inocencia Jureková, ktorá bola istý čas aj provinciálnou predstavenou krížových sestier na Slovensku. Takže toto všetko je naozaj veľmi, veľmi zaväzujúce, že človek má v rodine ľudí, ktorí slúžili cirkvi, no tak byť takým nejakým pokračovateľom týchto ľudí. Nehovoriac o tom, že aj otec starého otca, čiže prastarý otec, bol Johann Halko v Hazeltone, slúžil Slovákom, grécko-katolíkom, ktorí prišli z východného Slovenska pracovať do Pensylvánie. A v tomto až tak, že som si to doteraz nikdy tak neuvedomil, že vlastne keď tak sa pozeráme na svätých alebo tak, že akým spôsobom oni musia vnímať náš život a vlastne zrazu takto cez takých rodinných príbuzných, že môžem privívať to, že naozaj, že tá univerzálnosť cirkvi, aj to prepojenie, že tej cirkvi putujúcej, trpiacej, oslavenej, že vlastne naozaj tí naši predkovia nám, ako keby, že oni už dokončili ten svoj beh, že vedia, čo nás čaká a nám ako keby, že fandia, že poď, že zvládneš to aj ty, že nám držia palce. Že to tiež taká, akože mi príde taká veľká sila pre nás v tom raste vo viere. Je veľmi silné. Ďakujem, otec biskup. Keď vás môžem poprosiť ešte na záver, že o modlitbu, o to, aby sme možno aj to, o čom sme sa rozprávali, či sme vedeli tak jednak možno zhrnúť do nejakej modlitby a zároveň
to prosí aj také, že trochu tak nahliadnúť do takého modlitbového života aj vás, že možno, že cez takú nejakú obľúbenú modlitbu, ktorú sa rád modlíte, alebo ktorá je vám tak blízka možno, že aj v tomto období. Tak ako viete, po objavení toho papírusu Rylance, ktorý je uložený v Manchesterskej knižnici, sa zistilo, že modlitba pod tvoju ochranu sa utiekame pochádza z polovice 3. storočia. 30 rokov trvalo, kým to bolo zverejnené, pretože najmä niektorí nekatolíckí historici a odborníci na papírusy nevedeli sa celkom vysporiadať s myšlienkou, že úcta k Panne Márii vyjadrená takouto modlitbou by mohla byť v takej skorej dobe už kodifikovaná, to znamená ako dlhodobá tradícia. No a pod tvoju ochranu, to slovo ochrana, prezidium je principiálne výraz z vojenského prostredia, z vojenskej terminológie, znamená hradbu, čiže do tvojich hradieb sa utiekame, Svätá Božia rodička. A je tam aj to veľké napätie tej bezprostrednej hrozby smrti, pretože táto modlitba nevznikla na písacom stole nejakého básnika alebo liturga, ale vznikla uprostred veľmi krutého a dôsledného prenasledovania cisára Décia, tej polovici 3. storočia, teda okolo roku 250, keď prvýkrát systematicky boli všetci občania Rímskej ríše nútení obetovať Bohom. A kto to odmietol, tak tomu hrozilo, že bude potrestaný absolútnym trestom, to znamená trestom smrti. Čiže cítim za tou modlitbou pod tvoju ochranu sa utiekame. Celý tento príbeh prenasledovaných kresťanov, ktorí úpenlivo do hradieb Panny Márie, do hradieb jej vernosti sa utiekajú, aby zostali verní. Takže je to modlitba, ktorú sa modlím, nikdy sa ju neviem pomodliť bez toho, aby som nejako vnútorne neprežíval aj to, že tá modlitba je napísaná krvou a nie atrament. Ďakujem, môžeme sa ju pomodliť. Po tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia rodička, prosbami našimi nepohrdaj v potrebách našich, ale z každého nebezpečenstva nás vysloboď, ty Panna slávna a požehnaná. Amen. Amen. Veľká vďaka. Ďakujem vám za rozhovor, aj vám prajem požehnané leto. Ďakujem. A ešte aj o požehnanie poprosím ešte na záver. Pán s vami. I s duchom tvojim. Na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, svätého Jozefa, vašich krstných a birmovných patronov i komunitných, farských a diecéznych patronov, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.